Takže vítajte pri našom prvom videu z týchto našich výletov, ktoré robíme. Dneska bol výlet cez Karpaty, ktorý bol úplne super. Vyšlo nám počasie, krásne nám svietilo slnko najprv a potom krásna modrá obloha, mesiac nám svietila, takže sme nepotrebovali ani čelové lampy. Krásne bolo vidno oblohu, hviezdy, všetko. Túra bola úplne super, išli sme snehom, brodili sme sa najprv po kolena, potom dokonca až po pás v niektorých častiach. Až po vajcia, ako Roman poznamenal, a bolo fakt, že super. Takže super. Ešte niečo chceš tomu povedať? Bolo super. Na zdravie. Dobre, čau. Chlapci, boríte sa, boríte. Pohode. Už iba 10 kilometrov. Idem ďalej. Á, do rytí, kurva! Nevadí. Umrieme. Tu je tam prvý. Ešte daj. Poď Martin, daj stojku. Asi tu. Korytnač. Počkaj, ešte jeden pokus. Poď. Počkaj, pusti. No, Pusti. ale ideš dozadu, ty. Amci, povedz. Nebude to mať. Ale jeho vidno. Nie, už to je mokré, už nie. Padaj do mňa. Takže toto je naše prvé video z týchto túr, ktoré robíme. A musím povedať, že bolo úplne super. Počasie nám akože vyšlo. A toto bude vo výstrihu. Kávu vieš, si koko. Roman nebláskaj, fuj, jak prasa. No podaj na mňa prestrih.